Bratislava hlavná stanica. Už si tu čakám. Bratislavské rožky som bohužiaľ nezískal. Veľmi nedostupný tovar. Už sa teším, ako sa nalodím. Tak a vyrážame na našu túr Břeclav. A ideme ďalej. Tak priatelia a dobrodinci, je malá šanca, ale predsa, že by som sa tomu mohol vyhnúť. Tuto dúfam, že pôjdem do tejto dierky a toto ma nedostane a tam za tým lesom je ďalšia búrka, takže my ideme pomedzi ne, ani kvapka nás nedostane, však kvapka by bola v pohode, ale hlavne nie lejak. No, tak, ako môžete vidieť. Predsa sa búrkeju nikto nepodarilo. Pozrite, aký som. Každý som to celkom ubránil, len sa bojím trošku, že ešte nejaké ďalšie búrky tu budú. Tak to idem prehodnotiť celé. Opäť vyrážame do sveta. Valtrovice! Konečne sme tu! Tu je ustajnený, toto je ďalší a tu máme ďalšie dva. Tady sme na Moravie, v malebným kraji. V skutočnosti sme sa zobudili svieži ako ranné zore. Kade ideme? Však to... Tu máme vodcu. Púšťam hodiny a vodočoru. Ahojte, Lašenka. Ahojte. Be the cowboy kid, get it from
naokolo. Už sme tu. Mikulov. Bez piva to sa ide zle. Na hotelíku v penzióne objednaný strongbow, Kajo išiel izbu vybaviť. A večer sa môže začať. Ja som skrátil strov. Nádhera. Ale rýchlo. 20:10. Veď ešte máme čas. Spoustu. Kámo, to daj odfotiť tak fotograf. To iba oči. To iba oči. Povada.